Ahoj kamarát, ty sa chceš naučiť hrať šach? Výborný nápad. V tejto sérii videí ti ukážem, ako sa ťahá figurkami, čo všetko s figurkami môžeš robiť a na čo všetko ich môžeš využiť. Taktiež si ukážeme, ako si správne figurky a pešiakov postaviť na šachovnici, tak aby si mohol tú šachovú partiu naozaj zahrať. Ukážeme si, ako správne rozohrávať partiu, a samozrejme aj, čo je cieľom šachovej partie. A to ti prezradím už teraz. Pretože cieľom šachovej partie je dať súperovmu kráľovi šachmat. Napríklad v tejto pozícii biely vyhráva takýmto ťahom a toto je šachmat. Prečo je to tak, ukážeme si neskôr. Tak, milý kamarát, poď sa učiť dávať šachmat.